Deň, vítajte. Geek & Gorgeous má nové SPF, ako už asi veľmi dobre viete, Zero Fill SPF 50 a toto video bude o tomto SPF-ku, bude podrobné, bude dlhé, bude hlboké, analytické, takže sa pripravte, ja nechám aj také časové kódy dolu pod videom, takže podľa ľubovôle si budete môcť preskakovať na to, čo vás zaujíma, možno podrobnejšie, možno si toto video popozerať na viackrát, odporúčam to, bude tu veľa informácií, ale keďže SPF je číslo 1 v každého rutine, alebo aspoň malo by byť, pretože je to zlatý štandard, pokiaľ ide o ochranu našej kože pred rakovinou. To znamená, že je tam aj tento zdravotný aspekt. Nie je to len o kráse, nie je to len o peknej pleti, ale naozaj o nejakej cielenej, zodpovednej ochrane. A takisto je to aj číslo 1 v ochrane proti starnutiu. Pigmentové škvrny, vrásky, photoaging, to sú známe, jasné veci. Takže všetky produkty, ako sú retinoidy, niacinamid, ceramidy, peptidy, kyseliny, exfoliácia, všetko to môžete hodiť do koša, ak nepoužívate zodpovedne SPF. Takže poďme ešte raz na to, začníme. Hovoriť budeme o tomto výnimočnom SPF-ku, ktoré Geek & Gorgeous uviedlo na trh, Zero Fill SPF 50. Začneme tým, čo obsahuje toto SPF. Je to veľmi dôležité, to je vlastne informácia, ktorú by sme mali hľadať a zaujímať sa o ňu do hĺbky a podrobne, keď si kupujeme, keď si vyberáme akékoľvek SPF-ko, pretože to je jeho podstatou. Hej? Nie iba tá nejaká kozmetická elegancia, to ako príjemne sa nám používa, áno, to je samozrejme dôležité tiež, pretože to je ten aspekt, ktorý vlastne rozdeľuje nás od toho, alebo rozhoduje o tom, že či niektoré SPF budeme používať, alebo nebudeme používať. To je mi úplne jasné a preto je ich aj na trhu toľko, aby si ľudia mohli vybrať. Takže poďme konkrétne na toto a na jeho obsah. Toto SPF obsahuje špičkové a najmodernejšie európske filtre. Tá európska regulácia je veľmi prísna, je prísnejšia ako kórejská. Opakujem ešte raz, európska regulácia prípravkov na ochranu pred slnečným žiarením je prísnejšia ako kórejská. Spracujte túto informáciu, pracujte s ňou a možno na základe toho si potom aj vyberajte SPF, ale zasa je to na vás. Európska únia pozná alebo vlastne povoľuje, áno, v Európskej únii je povolených vlastne 33 druhov filtrov, ale nie všetky sú tvorené rovnako. Niektoré, vlastne každé má nejaké rôzne vlastnosti a tak ďalej. Vlastnosti, čo sa týka ochrany v tom ktorom produkte, ale aj vlastnosti nejaké, ktoré zaujímajú formulátorov, ktorí pracujú vlastne s vývinom SPF-iek. Ako som už hovorila veľakrát, SPF produkt v rámci kozmetiky, keďže stále spadá do toho segmentu, nie je to zatiaľ stále zdravotnícka pomôcka, aj keď možno sa to raz stane, že sa ňou stane, potom sa na ňu budú vzťahovať ale ešte prísnejšie kritéria a ešte dlhšie ten proces bude trvať. Už ste možno zachytili, že vývin tohto SPF a vlastne aj ak sledujete mňa alebo celkovo značku Geek & Gorgeous, tak vlastne 6 rokov trvalo Judith vlastne prísť týmto na trh. Veľmi to bolo náročné vlastne vychytať tam všetky muchy, to aby fungovalo to SPF-ko, najmä bolo funkčné, naozaj chránilo tú pokožku, naozaj dosiahlo ten spomínaný faktor a potom ešte XY nejakých vlastností, aby malo, ktoré ona špecificky chcela a hľadala na tom trhu SPF-iek a chýbali jej možno. Takže poďme k tým filtrom, ktoré obsahuje konkrétne toto SPF. Ako som už povedala, sú to najmodernejšie, špičkové, stabilné filtre, ktoré schvaľuje teda Európska únia. Čo sa týka nejakého prvého, o ktorom si môžeme povedať viac, to je Uvinul A+, alebo teda skrátku má DHHB, diethylaminohydroxybenzoylhexylbenzoát, ak by niekto chcel. To je vlastne v tomto prípade a aj v tomto SPF-ku hlavný
UVA filter. Hej, už poznáme asi rozdiely medzi UVA a UVB, čo robí ktorá časť vlastne toho slnečného žiarenia, že UVB je zodpovedné za burning, hej, to je to, čo má za výsledok, že koža sa spáli, očervenie, zhnedne neskôr a tak ďalej. To je to, čo vlastne aj vidíme, hej, tento efekt slnečného žiarenia vidíme, ale UVA je to, čo by nás, ak nás zaujíma starnutie, malo zaujímať aj viac, možno ešte pri SPF-kách, pretože tento typ vlastne ochrany negarantujú nejaký vysoký, úplne všetky SPF-ka, ale k tomu sa ešte dostaneme. A UVA je vlastne zodpovedné za aging. Hej. To je ten typ žiarenia, ktoré preniká hlbšie, ktoré preniká aj cez okno, hej, či už auta, alebo vášho bytu, alebo vašej kancelárie, domu a tak ďalej. A to, ako som povedala, preniká hlbšie a poškodzuje aj v podstate aj našu DNA, a kolagénové vlákna ničí a tak ďalej, je zodpovedné vlastne za photoaging, za fotostarnutie, takže preto by nás toto malo zaujímať. No a tento typ filtra vlastne má výbornú odolnosť voči vode a má takisto výborný bezpečnostný profil, aj čo sa týka nejakého zdravia, je veľmi stabilný, takže vynikajúci typ filtra. Druhý typ filtra je Uvinul T150, zasa skrátka ET alebo etylhexyltriazón. Tento typ filtra zasa poskytuje najvyššiu fotostabilnú absorpciu zo všetkých vlastne filtrov súčasne dostupných, hej, a to je vlastne typ UVB filtra. Potom tam je Tinosorb S, alebo skrátka BEMT, ako etylhexylfenol metoxyfenyltriazín, to asi nebude teda nikoho zaujímať tieto dlhé názvy, ale tento typ filtra je zas kráľom medzi filtrami, je to širokospektrálny typ filtra, to znamená aj UVA a aj UVB, žiarenie pohodcuje. A zasa má veľmi nízku rozpustnosť, to znamená, že je náročné napríklad formulovať s ním a pridávať ho v nejakých väčších množstvách, ale zasa má vynikajúcu fotostabilitu, aj to znamená, že je nejako konzistentne si drží tú ochranu v preklade a takisto skvelý bezpečnostný profil v podstate pre zdravie človeka. A posledný typ filtra, ktorý je tam, je Ensulizol alebo zasa fenylbenzylmidazol sulfonic acid, ak by niekoho chemický názov zaujímal. A toto je vo vode rozpustný UVB filter. Zasa má vlastne vynikajúcu synergiu s nejakými rozpustnými v oleji filtrami. No a v podstate, čo je tu hlavný nejaký rozdiel v tom, že sú tieto filtre moderné oproti nejakým starším typom, ako boli, ja neviem, oxybenzón alebo aj avobenzón, tak sú to vlastne filtre, ktoré sú šetrnejšie ku koži, k pleti, ale aj k životnému prostrediu. Zasa, Judith sa snažila vlastne eliminovať tam aj nejaké veci, ktoré sa jej možno na nejakých iných SPF-kách nepáčili, takže poďme možno k najväčším výzvam technologickým, aj čo sa týka vývinu celkovej receptúry, ktoré toto SPF-ko vlastne pre Geek & Gorgeous predstavovalo. Takže medzi najväčšie výzvy, pretože ako si aj ukážeme potom neskôr jeho textúru a tak ďalej, tak medzi najväčšie výzvy vlastne aj pre Judith bolo, ako dosiahnuť, už veľmi dobre asi viete, aj z môjho rozprávania, aj z rozhovoru, ktorý som s Judith robila pred rokmi, že aj v podstate z celkového nejakého backgroundu tej značky, hej, prečo vznikla a celá táto zatiaľ línia 101, hej, to nie je všetko, nebudem prezrádzať, ale do budúcna to nebude jediný ako keby produktový rad, ktorý Geek & Gorgeous bude mať, ale to je znova na roky dopredu. Ale tento rad vlastne produktový formulovala naozaj viac menej proste pre seba. Má veľmi mastiacu sa pleť, problematickú, aj v podstate funguje stále na nejakom, a aj po 2 tehotenstvách a tak ďalej, na nejakom benzoylperoxidovom čistiacom prostriedku, aj ktorý si necháva pôsobiť aj na tvári ako masku, čiže stále tam sú vlastne nejaké takéto tendencie k mastiacej sa pleti a tak ďalej. A v podstate neznášala ten pocit
SPF-ka na pleti, obťažovalo ju to. Každý, kto kedy mal mastnú pleť, tak vie, aký problém je vlastne nájsť nejaké SPF-ko, ktoré by vás nejako nedusilo, hej, pretože keď si ho nanesiete a počase vlastne vaša pokožka prirodzene tvorí mas, aj keď používate nejaké aktívne látky a tak ďalej, tak je to problém. Hej, proste to SPF-ko vám vadí a tým pádom to veľmi znižuje vašu chuť natierať sa ním a používať nejaké, čo je v podstate zlé. Hej, čiže toto bola pre ňu alfa a omega. No a keď to chcela dosiahnuť, vlastne túto nejakú nemastivosť a nelepivosť a úplne taký pocit, že keď si ho nanesiete, aby ste ho ani necítili, no tak to bolo so všetkými týmito ingredienciami vlastne veľmi náročné technologicky, preto to trvalo 6 rokov a ešte vlastne Judith samozrejme zmapovala si všetky existujúce nejaké SPF-ka, jednak také, ktoré sú veľmi populárne samozrejme na trhu, jednak také, ktoré ona sama rada používala, no a z toho vychádzala, že to bolo vlastne nejaký referenčný rámec a z každého vlastne, čo by každý vlastne nejaký šikovný podnikateľ mal takto pristupovať k veciam, aj pozrieť sa, aká je ponuka, kde by som ja mohol vlastne nejak svojou troškou prispieť a vlastne rozšíriť tú ponuku. Hej, to znamená, nebudem opakovať to, čo funguje u niekoho iného, hľadám si vlastnú cestu, pretože tu je nejaký môj vlastne šík ľudí, ktorí možno nemajú zastúpenie v tom, čo trh ponúka, takže ja sa snažím vytvoriť niečo pre nich, hej, a im pomôcť. Takže toto bola vlastne aj nejaká vízia Judith, s ktorou pracovala pri vývine toho SPF-ka a vlastne ako dosiahnuť, aby nebol mastný a lepkavý, napríklad bez použitia mikroplastov. To možno neviete o veľmi populárnych korejských SPF-kách, ktoré ich obsahujú. Hej, a to sú vlastne mikroplasty v podobe guľôčok. Hej, takých mikroguľôčok, ktoré sa tam nachádzajú a tie vlastne zabezpečujú taký hladký nejaký povrch, hej, taký smooth, vyhľadzujúci a zbavujú v podstate aj produkt, jednak sa lepšie rozotiera a zbavujú ho možno takého mastného pocitu ako niektoré iné, ale zasa daňou je to, že sú to mikroplasty v podobe tých mikroguľôčok. No a tým, že celkovo SPF-ka sú produkty, ktoré sú dizajnované tak, aby na tej vašej tvári vydržali, a to uvidíte aj pri tomto SPF-ku. Síce keď si ho nanesiete, budete mať pocit, že tam nie je, že o ňom neviete až do večera, ale keď sa večer začnete odličovať a dáte si trebárs olejový nejaký balzám, alebo čistiace mlieko, alebo olej, tak zrazu sa vám tam prebudí taká tá biela vrstva a vy až nebudete chápať, že stále tam je. A áno, ono tam stále je, preto tuto urobím aj odbočku, že preto je veľmi dôležité ho samozrejme dvojfázovo odlíčiť večer z pleti. Ale k tomu som sa chcela dostať k tým vlastne pevným mikroguľôčkam, pretože tie v podstate tam zostávajú a pri tom odličovaní dostávajú sa nejako do spodných vôd a tak ďalej. Takže Judith toto chcela aspoň eliminovať, hej, a nepoužiť vlastne tento typ vlastne mikroplastov. To znamená, že neznamená to, že by toto SPF-ko bolo nejaké bio-eko, ale je to veľký krok smerom vlastne aj k ochrane životného prostredia práve z dôvodu toho, že eliminovala vlastne tieto mikročastice, tieto mikroplasty a nepracuje s nimi. Hej, vybrala si vlastne dve iné, je tam syntetický polymér, ale je tekutý. A to nepredstavuje vlastne záťaž pre životné prostredie takú ako tieto tuhé vlastne mikroplasty, čiže toto je veľká pridaná hodnota a takisto je tam vlastne klasický silikón Dimeticon, ale takisto ten nepredstavuje vlastne žiadne riziko pre životné prostredie. Takže koho zaujíma tento aspekt napríklad ochrany koralov a spodných vôd a všetkého toho, no tak toto je výnimočný produkt aj z tohto hľadiska. Ďalšou výzvou, s ktorou sa Geek & Gorgeous borilo 2 roky a bolo to veľmi mysteriózne, bolo odstrániť žmolkovanie. 2 roky sa to nedarilo.
Možno ste videli vlastne aj tú fotografiu, zatiaľ vlastne ja som ju nezdieľala na našom profile, je ešte na to čas a keď sa mi podarí, tak ju dám toto do videa, že nejako 300 samplov proste rôznych receptúr bolo tohto SPF-ka, predchádzalo jeho finálnej verzii, aj nejakých prototypov, s ktorými sa hrali v tom labáku a tak ďalej, posielalo sa to hore-dole, čiže žmolkovanie veľmi dlho trvalo a takisto trvalo dlho aj dosiahnuť tú ochranu, ktorú vlastne výrobca uvedie potom na obal. Hej, to sa zasa sú to procedúry, vy musíte zabaliť vlastne tie sample zvlášť, hej, poslať to väčšinou sa to robí v 2 nezávislých laboratóriách v rôznych krajinách, to znamená, že to laboratórium ani nevie, od akej značky to prišlo, hej. To znamená, aby tam nevznikol aj nejaký konflikt záujmov a tak ďalej, čiže robí sa to, proste tie procesy samé o sebe sú aj veľmi, veľmi zdĺhavé, preto to tak dlho trvá. Ale vlastne nedarilo sa tam stále akože dosiahnuť vlastne tú úroveň, čiže musela sa zmeniť. Ako keď pečiete, trebárs, že mali by ste veľmi špeciálny koláč napiecť, aby tam, ja neviem, bola proste úžasná nejaká nutričná hodnota, ja neviem, k čomu by som to prirovnala, lebo ja nie som nejaká pekárka, alebo cukrárka, alebo kuchárka výnimočná. Ale trebárs, možno každý pozná, že keď sa snažil ozdraviť nejako koláč klasický, hej, do ktorého normálne by išla, ja neviem, obyčajná hladká múka a strašne veľa cukru a vyšlo by to perfektne. No ale už keď sa začnete hrať s tými pomermi a chceli by ste tam viac bielkovín, aby tam bola vláknina a celozrné to bolo a zároveň to nechutilo ako spätou nabité, že aby to stále bolo aj vláčne a neviem aké šťavnaté a chutné a príjemne sladké, ale zároveň malo všetky tieto zdravé atribúty, no tak je to výzva. Hej, a presne tak je to vlastne aj s týmto typom produktov. Takže žmolkovanie bola ďalšia výzva. Ďalšia špeciálna výzva bolo, aby neštípalo v očiach. Hej, preto sú tam zvolené aj presne tieto filtre, ktoré som spomínala. Všetky tie sú vlastne veľmi, veľmi vynikajúce, čo sa jedná, teda čo sa týka oblasti okolo očí, takže v tomto je takisto vlastne špecifické to SPF-ko. Ďalšou výzvou bolo, aby to SPF-ko vytvorilo vlastne, ja vám ukážem túto z môjho, ktoré už vlastne som tak na ňom, že už ho iba vyšprtkávam a preto ho mám ešte aj v sáčku, to je potom inak aj rada pre vás, pretože tade to v podstate ide vzduch, že neviem ho úplne tak už zavrieť, čiže preto toto celé si strčím ešte do sáčku a viem, že to je možno už iba na pár dní, takže tento diskomfort, že si to vyberám z toho, tak mi to neprekáža, ale ja vlastne vyšprtkám každú jednu vlastne bez zvyšku ho chcem v podstate spotrebovať, Takže tým, že vlastne chcela Judith vlastne vytvoriť nejaký stabilný ten ochranný film na koži, to znamená, že aby to SPF fungovalo a chránilo nás, no tak, ale aby zároveň to nebolo otravné, niečo, čo nás proste otravuje, že to tam máme, no tak to bolo veľmi náročné dosiahnuť, aby tam nebol biely povlak, a počkajte, vám to tu ešte priblížim. Takže takto. Mám to rozotreté, už ho ani nevidím, takže mám to rozotreté. A v podstate v momente, ako ho rozotriem, cítim tam ešte vlhkosť nejakú, ale vôbec ho nevidím. Ešte zatiaľ cítim stále vlhkosť, ale za chvíľu, keď zaschne, tak bude už úplne suchá tá ruka. To znamená, matnosť bola veľká výzva a veľká priorita pre Judith, keďže nechcela matné, lepkavé, toto nie je šťavnaté nejaké SPF-ko, takže možno ľudia, ktorí hľadajú tento typ SPF, tak nebudú z neho nadšení, ale každý, kto hľadá SPF-ko, o ktorom neviete, keby sme urobili vlastne test, ja tu mám takéto lyžičky,
alebo keby sme urobili aj test telefónom, že si vlastne to tu prilepíme, tak nebude náš telefón ocapkaný, vlasy sa nám nebudú k tomu priliepať, keď vonku ideme na bicykel, ja neviem čo, a nejaké mušky letia, no tak nezachytí ich naša na SPF-kovaná tvár, lepkavá, čiže toto mne sa niekedy vlastne pritrafí v lete, keď ja neviem, lietá kadejaký úplne drobný hmyz. Čiže kto toto nemá rád, no tak to je SPF-ko preňho, pretože tá ruka je úplne suchá. A čo sa týka ešte nejakej odolnosti voči vode, tak tam stále prebieha testovanie. Zatiaľ tým, že to nie je ukončené, tak nemôže to Gigan Gorgeous oficiálne uvádzať. Nemôže to byť ani na obale, nie je to vlastne ani na stránke zatiaľ. Uvidíme, ako tieto testy dopadnú na tú odolnosť voči vode, takže zatiaľ toto nemôžeme tvrdiť, ale v podstate sami uvidíte, keď ho vyskúšate, či už pri nejakom športe alebo vo veľmi vysokej teplote a budete sa večer odličovať alebo si čistiť pleť, uvidíte, že tam stále bude. Čiže moja skúsenosť zatiaľ hovorí, že odolné veľmi je. Poďme si teraz ešte povedať, v čom je iné oproti korejským SPF-kám, a to si to vysvetlíme napríklad aj na údaji, ktorý, počkajte, pozriem na celú túto, na celé balenie, údaj teda, ktorý je vlastne aj na zadnej strane SPF-ka, a to je údaj UVA. Tu je vlastne PA 4+, minimálne, ale čo sa týka vlastne popisu aj na stránke, tak tam je uvedený európsky, taký ten vlastne tá metodika a ten typ vlastne číselného údaju, ktorý sa používa vlastne v Európskej únii, a to je UVA-PF, to znamená Protection Factor. A tento číselný údaj vlastne vyjadruje to, okoľko viac vlastne UVA žiarenia vaša pokožka znesie s týmto krémom v porovnaní, keby bola nenakrémovaná. A UVA-PF v veľkosti, alebo čo sa týka čísla 30, udáva, že v podstate, alebo znamená to, že do pokožky prenikne iba 1/30, to znamená približne 3,3% UVA žiarenia, ako vlastne keby ste boli bez krému. Zasa, čo sa týka európskych noriem, tak tie sú v tomto smere prísnejšie. To znamená, korejské SPF-ko, ak je na ňom PA 4+, tak to znamená, keby sme to porovnali s európskou nejakou tabuľkou alebo normou, v prepočte je to asi UVA PF 16. To znamená, jedným z najsilnejších argumentov, prečo používať napríklad toto SPF oproti korejským, je, že je to dvojnásobný štít proti starnutiu, fotoagingu, pigmentovým škvrnám, vráskam, ako korejské SPF-ka poskytujú, pretože UVA PF tohto produktu je 30, nie 16 ako pri korejských. Ešte nás teda čakajú asi 2 časti, myslím. Poďme si ešte povedať o tom testovaní, ako prebiehalo. Tak vlastne testy sa robili dvakrát v 2 nezávislých laboratóriách spolu na vzorke 20 ľudí. A tieto testy vlastne potvrdili z laboratória, keď vyšlo toto SPF-ko, tak z laboratória prišla informácia, že SPF je údaj 63,65. To znamená, určite vám výrobca garantuje ochranu SPF 50, nikto sa tohto nemusí báť, Judith na tom špeciálne dala záležať, možno si spomínate na to, ako je nešlo do hlavy vtedy dávno, už je to zo pár rokov, ako Purito krémik SPF-kový môže byť taký ľahký, že proste úplne pocit hydratačného krému a mať takúto ochranu. Takže na vlastné náklady, vlastne na náklady Gigan Gorgeous to dala do nezávislého laboratória otestovať a zistilo sa, že vlastne tá SPF ochrana je o mnoho nižšia. Takže tuto si môžete byť naozaj 150-200% istý, že
SPF 50 tuto dostanete, samozrejme za predpokladu, a k tomu sa dostaneme aj názornou ukážkou v ďalšej časti tohto videa, že si nanesiete dostatočné množstvo, hej, to znamená nie ako niektorí influenceri ukazujú trošičku, že si toho dajú, naozaj si ho musíte naniesť dosť. Poďme k porovnaniu s ostatnými značkami a s takými najznámejšími vlastne aktuálne na trhu SPF-kami, ktoré existujú, ktoré sú veľmi populárne, ktoré sú aj veľmi kvalitné. Samozrejme, tak ako som povedala, že to bol nejaký referenčný rámec, ktorý Judith zaujímal, aj to znamená, ako každý rozumný podnikateľ sa pozriem najprv, že čo ponúka trh a kde by som mohol priniesť niečo špeciálne, niečo inovátorské, niečo iné, zvláštne, zaujímavejšie a niečo užitočné hlavne, hej, aby som nevytvoril ďalší nezmyselný produkt, len aby som vlastne na niečom akože zarobil. Takže vychádzala vlastne v tom porovnaní s nejakými globálne naozaj uznávanými výrobkami, vrátane tých vlastne od spoločnosti L'Oréal. No tipnite si, že ktoré to asi mohlo byť, keď hovoríme o spoločnosti L'Oréal, tak samozrejme, že La Roche-Posay, SPF-ko, potom spoločnosť Beiersdorf, no aké asi SPF-ka patria do spoločnosti Beiersdorf, no tak patria tam samozrejme veci ako Nivea alebo Eucerin a potom ešte spoločnosť Colmar Korea. Takže kto vyrába, čo vyrábajú asi tieto spoločnosti? Jasné, samozrejme je to Beauty of Joseon a ďalšie vlastne korejské SPF-ka. Takže čo sa týka porovnania s týmito obľúbenými produktami, tak poďme si ho porovnať s SPF-kom Beauty of Joseon. Takže obidve tieto SPF-ka, aj BOJ SPF-ko a aj Zero Fill od Gigan Gorgeous používajú moderné špičkové filtre. Na rozdiel vlastne od Gigan Gorgeous, tak Beauty of Joseon má ešte iskotrinizol. To je veľmi odolný UVB filter a sú tam vlastne mnohé také hydratačné zložky. Ak ma sledujete na Instagrame, tak ste videli vlastne v highlights uložených s označením SPF. Testujem rôzne jednak vzorky, aj rôzne vlastne SPF-ka. Testovala som aj toto SPF. Na mňa bolo veľmi hydratačné, veľmi šťavnaté, ale zasa niekto so suchou hydratačnou pleťou ocení to možno aj, že zostane vlastne taký lepkavý a taký. No, že nemôžete, keď sa s ním donatierate, si, ja neviem, priložiť túto telefón, hej, alebo, ja neviem, sa oprieť o knižku, alebo o niečo, pretože zanechali by ste tam stopu, ale komu toto vyhovuje, pretože jeho koža netvorí tú ochranu, takú lipidovú nejakú vrstvičku mazu v priebehu dňa, tak sa mu tento efekt môže páčiť, hej. Ale čo sa týka ochrany, tak obidve vlastne vás ochránia výborne. Rozdiel je tam naozaj iba v tom kozmetickom efekte, ktorý hľadajú vlastne rôzni používatelia. A ešte musím dodať, že rozdiel je tam v tej UVA ochrane, hej. Tá je vyššia pri Zero Fill, pretože už som spomínala vlastne ten rozdiel toho značenia PS, a PA++++, čiže tam je jediný rozdiel. Porovnanie s La Roche-Posay, tak tam je rozdiel samozrejme vo filtroch. La Roche-Posay Antelios má, aj vlastne L'Oréal má patent svoj na Mexoril 400 typ filtra, ktorý je vlastne super, veľmi vlastne stabilný a takisto veľmi dobre chráni toto SPF-ko proti UVA žiareniu, to je nespochybniteľné, nepopierateľné, je to veľmi kvalitné SPF-ko. Čo môže niektorým nevyhovať, je vysoký objem alkoholu. To znamená, že je tam vysoký objem denaturovaného alkoholu, vďaka tomu je to SPF-ko veľmi také runny, že uteká, je to veľmi tekuté, čiže je to úplný fluid, toto je skôr gelový krém. Ja som ním na začiatku triasla, lebo som nevedela ešte, aká bude vlastne tá textúra výsledná, ale netreba s ním triasť, jedine z toho dôvodu, keď ho chcete posunúť v tej tube, že už tam nemáte veľa, ale inak nie.
ale viete, že v tom La Roche-Posay je aj tá gulička, vlastne taká kovová a musíte ho stále vlastne pretrepávať. Čiže čo sa týka ochrany, je to skvelá SPF-ko, zasa nemusí vyhovovať ľuďom s veľmi citlivou pleťou kvôli spomínanému vysokému objemu toho alkoholu, čiže niektorých môže štípať v očiach, nemusí, zasa treba to vyskúšať, nemusí tam vyhovovať ľuďom objem, že je také maličké, titerné, hej, a cena, čiže zasa rôzne faktory, ale inak veľmi kvalitné SPF-ko. No a tretie, ktoré je v podstate, by som povedala, asi sa najviac približuje vlastne tomuto, a to bol aj východiskový bod Judith, pretože to bolo predtým ešte, než si navrhla sama svoje vlastné, tak to bolo jej najľúbenejšie SPF-ko, ktoré ona sama najradšej používala. To znamená, každý, kto kedy vyskúšal toto SPF-ko, vyhovovalo mu a mal ho rád, no tak toto bude milovať. A to je Eucerin Sun Oil Control SPF 50, to je vlastne gelový krém. Ja som ho tiež skúšala, tiež ho mám vlastne na Instagrame v tých uložených stories. A jediný vlastne, to čo sa Judith takisto snažila vlastne vychytať, dať preč alkohol, ktorý v tom Eucerine je, ten vysušujúci taký. A ešte vlastne použila ako keby trošku iné vlastne matujúce zložky, ako používa Eucerin. V Eucerine je L-karnitín a silica, teda krémik, pardon. A vlastne tuto je tapiokový škrob a takisto silica, takisto krémik. Takže v tomto je rozdiel, že vlastne Judith použila špičkové filtre, hej, aby v podstate dosiahla to, že vás ochráni, ale dala preč v podstate ten alkohol nejaký vysušujúci, čiže v tomto smere je to naozaj technologická špička, že sa to podarilo, vlastne všetci, ktorí rozumejú vývinu SPF-iek, tak Judith vlastne veľmi gratulujú, že je to naozaj výnimočné, čo sa podarilo, takže znova opakujem, každý, kto vyskúšal Eucerin a miloval toto SPF-ko, tak s týmto bude veľmi spokojný. No a ešte ďalšia referencia na obľúbené SPF-ko, a to je SPF-ko Evy, ktoré viete, že som recenzovala aj ja. Tak Evy vlastne stále vyniká svojou odolnosťou, aj to znamená, že ak idete niekde na dovolenku, kde vlastne nechce sa vám nejako reaplikovať aj a tak ďalej, no tak tam samozrejme stále vyhráva Evy. Ale na ten všedný deň do mesta, hej, ak chcete vlastne SPF-ko, o ktorom nebudete vedieť, hej, že ho máte, ktoré vás bude chrániť, ktoré má viac než priaznivú cenu a viac než priaznivý objem, že nebude vám ľúto, hej, si z neho naozaj dať poriadne na tú tvár, no tak potom vyhráva Zero Fill SPF 50 od Geek & Gorgeous. Povedzme si ešte niečo o tom, čo sa týka používania, vrstvenia v rutine a o nejakých týchto veciach v ďalších častiach videa. Uvidíte aj nejaké moje experimenty s reaplikáciou, aj chcela som, aby ste to videli, čiže všetko toto si ukážeme. Ja som s ním experimentovala, čo sa týka rôznych nejakých podkladových krémov, ktoré som si dávala pod neho, hej, potom s rôznym typom make-upov, ktoré som si dávala na to, čiže všelijaké možné kombinácie vlastne som vyskúšala, všetko fungovalo. Najväčší problém asi predstavuje, keďže v tomto SPF-ku je aj Dimeticon, ale hlavne je na vodnej báze, tak najväčší problém alebo výzvou môže byť, keď ho niekto by chcel skombinovať s veľmi mastným nejakým podkladom. Hej, uvidíte to v tej časti, kde som ho testovala s Nivea krémom v modrej pixli, ktorý som si dala pod neho. Nebudem prezrádzať, uvidíte to. Čiže tam bol asi najväčší problém. Takže ak by som mala poradiť ľuďom, ktorí nemajú normálnu, zmiešanú a mastnú pleť, pretože takýmto ľuďom, napríklad tínedžerom, ktorí majú veľmi trebárs hrubú, mastiacu sa pokožku vo fáze, keď vlastne to, čo je alfa a omega, to, čo chcú práve riešiť je, nechcem sa lesknúť, nechcem byť mastný, hej? Či už sú to muži alebo dievčatá, ženy,
no tak potom za takej konštelácie môžu tento typ SPF-ka použiť aj bez podkladového krému. To znamená, že dajú si len nejaké sérum, ideálne antioxidačné, možno niečo na vyrážky, ak niečo používajú, že niečo je akútne a toto si želajú riešiť a na to si rovno capnú toto a idú do sveta a nikto nevie, hej, ak je to chlapec trebárs, že niečo má na tvári, lebo je glowy. Hej, muži nechcú byť glowy. Muži chcú mať takú tvár, že na nej nevidno nič, že na nej je niečo nanesené. Určite to všetci poznáte. Takisto muži nechcú mať lesklé pery, preto hľadajú také balzamy, ktoré áno, ošetria ich pery, ale nebudú zženštilo s nimi pôsobiť niektorým sa to páči a to je tiež v poriadku. Takže takáto skupina ľudí spokojne aj bez podkladového krému. Ak tu máme skupinu ľudí, ktorá skôr je na tej strane dehydrovanej, no tak potom určite musíte si dať pod neho hydratačné niečo, hej. Ja som to skúšala s obidvoma krémami od Geek & Gorgeous, aj s Hydration Station, aj s Happy Barrier, dokonca aj s mixom týchto dvoch krémov. So všetkým je to kompatibilné, hej, takže spokojne. Ale tým, že tu je vlastne ten krémik a ten tapiokový škrob, no tak tie majú tendenciu vlastne vyťahovať tú vlhkosť z tej spodnej vrstvy, ktorá je pod tým. Hej? To znamená, že keď je vaša pokožka silne dehydrovaná a nedáte si úplne správny typ produktu alebo niečo také, čo bude trošku hydratačné, ale nebude tam nejaká oklúzia, no tak vám začne toto SPF-ko, tým, že je tak dizajnované, aby zmatňovalo, tak vám začne vyťahovať vlastne tú vlhkosť z tej vrstvy, ktorú máte pod tou a pod ňou a to vám môže vlastne dať taký pocit, že je mi to trošku nepríjemné a ja mám osobnú skúsenosť, ja som si robila vlastne mezoterapiu, microneedling, dosť taký intenzívny, s takým špeciálnym produktom, v podstate estetických kliník, asi niektoré ho ani neponúkajú ešte na Slovensku, budem o tom hovoriť viac na svojom Patreone, takáto odbočka. A vlastne v tomto období som zaznamenala silné vlastne pnutie a takú dehydratáciu. Hej? Čiže vtedy som musela vymeniť nejaký typ vlastne podkladového krému, v ktorom bola tam vysoká miera hydratácie, pretože mojej pokožke chýbala voda, ale potrebovala som to aj nejako uzamknúť v tej pleti a oddeliť od toho SPF-ka, aby som nemala taký ten vysušujúci pocit. Hej? Čiže takéto upozornenie. A ak je niekto na tej suchej strane a takisto by chcel toto SPF-ko používať pre jeho skvelé vlastnosti, pretože je za výbornú cenu, čiže ušetrí jednoznačne oproti možno iným, má ten vysoký UVA index, to znamená ochranu, vďaka tomu UVA PF 30, čiže ale má vlastne suchšiu pleť, no tak potom to poradie v tej rutine by malo byť následovné. Dáte si celú vašu rutinu, aj nejakú antioxidačnú, hydratačnú, nejaké séra, tonika, ampule, ja neviem čo. Dáte si, ak máte nejaký masnejší typ produktu, ktorý používate typu, ja neviem, napríklad Tyr ampula, hej, tá je taká, tam sú olejčeky, je to síce tekuté, hej, ale je to v podstate typ olejového séra, no tak takýto typ olejového produktu si dáte pod váš denný krém. Hej, to znamená, že nie pretože bezprostredne vlastne by nemalo dôjsť k tomu, že pod týmto SPF-kom bude veľmi vlastne olejová vrstva, a takisto na ňom by nemala byť veľmi olejová vrstva, pretože vám začne olej v podstate tú SPF ochranu rozpúšťať. Takže toto by asi boli moje odporúčania, čo sa týka nejakej kombinácie v rutíne pre rôzne typy pleti. No a koľko SPF je dosť SPF? To býva veľmi častá otázka. Takže ja tu mám takéto zariadenie, meracie, lyžičky, ktoré som si teda špeciálne kúpila na toto. A navrhla som to aj ako tip Klaudii, ktorá vravela, že sa jej to veľmi páči. A síce, že by sme v Geek & Gorgeous vyrobili vlastne presne takéto lyžičky, meracie, hej, odmerky na SPF-ko s nejakým logom Geek & Gorgeous a že by sme ich predávali. Takže držte palce, myslím si, že by to bol veľmi dobrý nápad, pretože
meranie cez kadejaké prsty a všelijaké takéto veci. Nemusí byť vždy presné. Každý má iné prsty, vytlačí si tam toho iné množstvo a jednoducho, ak nedodržíte to predpísané množstvo SPF-ka naneseného na tvári, tak nemôže ani výrobca, ani predajca garantovať tú ochranu, ktorá je uvedená na obale. No, ja dúfam, že tu ešte niečo mám, pretože už mi pomaly končí, ale ideme si to teda ukázať. Čiže toto je lyžička, to znamená, že štvrť čajovej lyžičky, 1/4 čajovej lyžičky, to je množstvo určené pre tvár. Ak už by sme chceli do toho zahrnúť krk a dekolt, tak tam potrebujeme ďalšie lyžičky. Na krk ďalšiu, na dekolt ďalšiu a na dekolt možno aj pol lyžičku, pretože dekolt je velikánska plocha oproti krku a aj oproti tvári. Takže nanesieme si SPF-ko tu. Ja s ním trasiem teraz už iba preto, aby mi sa posunulo. Čiže toto, počkajte, lebo nevidím, je objem jednej lyžičky, tu mi kvapol na stôl, takže to si tiež zoberiem. A toto množstvo je potrebné si aplikovať na celú tvár, aby to bolo dosť. Ja odporúčam robiť to postupne, nemusíte si to celé vlastne vykydnúť na tú tvár. Nemám tu zrkadlo, čiže musím iba do kamery sa pozerať, čo je trošku iné a trošku horšie vidím takto, ale verím, že to zvládneme. Takže zasa princíp nanášania SPF-ka je natieranie, ako keby ste dávali polevu na nejakú tortu. Ideme pod oko úplne. Toto množstvo je aj na tvár, aj na uši. Takže nos nevynechávame, druhá strana. Čiže treba tomu trošku venovať čas, keď chceme, aby o nás bolo postarané. Idem teraz na oko. Čiže na toto by bolo lepšie zrkadlo. Zasa také množstvo, aby vám to samozrejme nevošlo do oka. Ale tým, že toto SPF-ko naozaj veľmi rýchlo zasychá, tak aj tie viečka sa s ním dobre natierajú, ale každý si to množstvo už potom odhadne sám. Neísť až úplne k myhalnici, aby vám to nezliezlo do toho oka. No, ešte mi tu zostalo, čiže pokračujem. A až kým to celé odtiaľto nevyšprtám. A teraz to bude znamenať, že budem pred tým slnkom naozaj chránená tým faktorom, ktorý je uvedený na obale. Takže toto je vaša aplikácia SPF-ka
Takto by to malo vyzerať, takto by malo vyzerať nanášanie. Teraz si ukážeme reaplikáciu po 2 hodinách, takže takto vyzerá asi pleť. Ja mám iba túto teraz takú drobnú vyraštičku, inak nič. Čo sa týka nejakého pocitu na pleti, tak cítim, že niečo na nej mám, ale viac menej je tá pleť zmatnená. Nie je ešte nejaké prudké leto, hej, možno maximálne 18-19 stupňov. Takže tá teplota ešte zatiaľ sa nejako ani neprejavuje na tom, že by sa človek nejako viac potil. Uvidíme v lete. Reaplikácia, opäť rovnaká metóda, rovnaké množstvo. Tak. A nanášanie. Mám tu už teraz aj zrkadlo pre zmenu. Len som chcela, aby ste to videli, že tá reaplikácia nespôsobuje nejaké problémy. Samozrejme, reaplikácia má význam, keď by som si ráno vlastne to SPF-ko naniesla, ja neviem, o nejakej 7, pol 8, potom človek, ja neviem čo, raňajkuje alebo ide z domu a idete niekde, treba, ja neviem, je sobota, idete na bicykel a vycyklujete, potíte sa, neviem čo a ste vlastne na priamom slnku alebo niekde na túre alebo pri vode ležíte, proste chcete byť na slnku alebo proste viete, že budete exponovaní a je tam aj nejaký potenciál toho mechanického rozrušenia. Alebo keď idem ráno si sadnúť vlastne niekde do kancelárie, že žijem taký klasický nejaký mestský život, klasická nejaká práca, tak okrem nejakého fúkania nosa, možno občasného, aj kde sa človek vlastne utiera, tak nie je veľa dôvodov si nejako chýtať tvár. A ak má človek ešte na nej make-up a neviem čo. Ja som robila aj taký pokus vlastne s reaplikáciou cez make-up. Mala som to aj, mám to na Instagrame ešte roky dozadu. Robila som to s SPF-kom La Roche-Posay, Anteliosom. A ako, myslím si, že by to išlo aj s týmto, ale zasa ja proste na to nevidím dôvod. Jednoducho vždy sa rozhodujem pre konkrétny nejaký účel, že čo je pre mňa v tej chvíli prioritou, a podľa toho volím vlastne to, že či je tou prioritou ochrana pred tým slnečným žiarením, keď ležím v podstate pri mori niekde pod slnečníkom, alebo že či je prioritou, aby som mala nádherný make-up, lebo proste idem niekde niekomu na svadbu v lete, a áno, budem aj vonku, bude na mňa aj svietiť slnko, ale prioritou pre mňa je, aby som aj nejak vyzerala na fotkách a ja neviem čo, čiže zasa tomuto prispôsobím vždy nejakému kontextu a takto úplne bez problémov vyzerá aj tá reaplikácia, nikde nič sa nežmolkuje, znova sa všetko zatiahne, nikde nič neštípe, v podstate zasa počkám nejakých 20 minút a keby som teda potrebovala, tak na to si môžem naniesť make-up. Takže asi takto by mala prebiehať reaplikácia, zasa na krk ďalšie množstvo potrebujem použiť. Dobrý deň, skúšam nové Geek & Gorgeous SPF-ko s rôznymi podkladovými krémami a aj s rôznymi make-upmi. A dnes musím povedať, že dnes mám asi najmastnejšiu verziu, aká existuje. A to je, ako podkladový krém som použila klasickú Niveu v modrej Pixley. Už okrem Veledy asi, Skin Foodu a čistej vazelíny a prípadne nejakých olejov ešte, neviem čo,
mastnejšie by mohlo existovať. A aj na tomto type denného krému SPF veľmi dobre sedí, napriek tomu, že je to vlastne taký fluidný gelový krém, ktorý zanecháva matný dojazd. V tejto kombinácii treba vždy dávať pozor na to, že keď si vlastne na nejaký taký mastnejší povrch nanášate SPF-ko, tak môže to zvádzať k tomu, že si ho dáte nejaké menšie množstvo a tým pádom nezabezpečíte tú ochranu, ktorá je uvedená na obale, takže na to treba dávať pozor. V prípade, že to poradie je opačné, a síce, že na SPF-kovú vrstvu si začnete nanášať niečo mastnejšie, tak tam zase treba na zreteli mať, že v podstate si to SPF-ko tou mastnejšou vrstvou, buď nejakým olejovým primerom alebo niečím takým, môžete de facto odličovať. Hej? Čiže vždy treba o tom uvažovať v tomto kontexte a pri každej jednej aplikácii akéhokoľvek produktu mať na zreteli, že čo je moja priorita v tejto chvíli. Je to tá ochrana pred slnkom, alebo je to to, ako chcem, aby vyzeral môj make-up. Nie vždy dokážem vlastne zabezpečiť obidvoje na rovnako 100% úrovni. Hej? Ak vám vyhovujú vlastne lepkavejšie typy podkladových krémov alebo aj vlastne krémov z SPF, na ktoré potom lepšie vlastne prichytáva make-up, v poriadku, ale aj tam platia tie dôležité princípy, a síce naniesť si dostatočné množstvo toho SPF-ka, nechať, aby vznikla súvislá vrstva toho SPF-ka a aplikovať si potom ten make-up tak, aby sme ju nerozbili. Čiže to je asi pointa tejto časti, ale ako hovorím, ja mám teraz Niveu v modrej pixli na sebe, na tom mám teda SPF-ko Zero Fill od Geek & Gorgeous, ktoré na tom mastnejšom podklade vlastne napriek tomu, že je vlastne zmatňujúce, nevytvorilo úplne až taký nejaký matný efekt, ale predsa podarilo sa to zjemniť. A na tom mám potom ešte tónované SPF-ko, ktoré som ale použila vlastne v úlohe make-upu. V mojom prípade už som ma nepoužila dostatočné množstvo, už teda naozaj iba kozmeticky, aby mi nejaké jemné pory vyplnilo a dodalo trocha tónu, preto lebo je tónované minerálne SPF-ko od Australian Gold, čiže v menšom množstve, a spolu to vytvorilo, si myslím, veľmi, veľmi pekný podklad. Práve som po tréningu silovom, čiže hodinu trvá tréning a potom som ešte 35 minút veľmi rýchlo chôdzou chodila na páse. Takže takáto je situácia s SPF-kom. Povedala by som, že teraz mám taký zdravý nejaký glow, ktorý inak dievčatá alebo ženy dosahujú tým, že si patlú nejaké veci. Pre tento efekt na pleť, no tak mne stačí teda 35 minút takejto rýchlej chôdze a je to tam. Takže povedala by som, že celkom dobre drží ten make-up. Počkajte, že vám to ukážem aj takto. A že nič nikde nie je v podstate posunuté. No tuto som sa zvykla trošku poškrábať a tak, ale inak si myslím, že celkom v pohode to drží, takže zatiaľ funguje aj s cvičením a hovorím, mám dve vrstvy už SPF-ka a na tom mám make-up. Takže takáto situácia aj vo fitku, keby niekoho zaujímalo. Takže som doma z cvičenia, dosť som sa spotila, ešte som bola z Avo vonku, je asi 6:45 a mám, tak ako som povedala, dve vrstvy SPF-ka, čiže riadne ranná rutina, denný krém, dve vrstvy SPF-ka, je reaplikované SPF-ko po 2 hodinách, make-up, setting spray, ten od L'Orealu, ktorý na mne trošku takú suchšiu škrupinku vytvorí, že ja osobne napríklad si na ňoho už nemôžem dať taký nejaký krémový rozjasňovač, pretože mne sa to začne potom žmoliť. Čiže všetko mastné musím naniesť najprv a potom až ten sprej a potom už nič. Čiže teraz na toto všetko
Keď si ešte mám dať jednu vrstvu SPF-ka, nie je to niečo, z čoho ja by som nemala všetky možné senzorické issues, ako sa hovorí na východe. Ale teda, dobre, som za každý experiment, takže môžem to vyskúšať aj s týmto SPF-kom. Je taká nejaká influencerka a vlastne tu začala obrízať svoju tyčinku, takže to budete počuť v pozadí. Nejaká taká mladunka, ktorá presne takúto reaplikáciu SPF na make-up plošne testuje s veľkým úspechom. Sarah Palmyra sa tuším volá a myslím si, že v jej prípade je to úspech asi v tom, že má úplne vlastne mladunku, hladkú pleť, čiže aj keď sa to trošku teda akože zgrcne plus na kamere, všetko vyzerá na kamere o trošičku lepšie ako v tom reálnom živote, ale ja teda nemám tendenciu nikoho nejako ani klamať, ani nejako akože ohlupovať alebo čo, takže úprimná recenzia, že ak ja by som takto do reálneho života nešla, no tak nemôžem to zákonite odporučiť ani nikomu inému, ale teda horsa experimentovať. Takže zasa plná dávka. Už mi aj končí. Ale ešte na pár použití tam bude. Tuto to máme. A ideme na to, hej? Tak ako som povedala, že čo všetko tu mám. Tak cez to všetko si to idem aplikovať. Takýmto jemným štýlom v zmysle natieranie. Nie som ja faninkou tohto. Ak by niekto veľmi chcel, hej, a bolo to nutné, tak uvidí. Som asi aj už viac nejako minula. Budem ešte potrebovať. Lebo keď to má človek takto len rozotierať, tak prekvapivo dosť veľa spotrebuje, čiže ešte musím si dať. Aby som nehýbala ako keby, hej, s tou vrstvou pod tým. Že snažila sa ju vlastne neporušiť. Ucho. Všetky zvuky v bloku, neviem, sa mi asi vybíja telefon. Avuška teraz nie, dole, les. Deti plačú, vrtanie, všetko. Čiže takto. S ním idem. No. Zvlášť ten korektor okolo oka. To bude zaujímavé sledovať. Takto vyzerám zatiaľ. Dám si to teda aj na oko. Mám tam také tiene v ceruske. Maskaru mám vodeodolnú, čiže to by nemal byť problém. Tu som trošku na slniečku. Tak, pardon za svetelné podmienky, ale takéto sú v byte. No inak tuto to zasychá. Nevyzerá to úplne najhoršie.
A teraz ja by som možno aj povedala, že ani by som ako keby, že do toho nebabrala. Že možno človek, keby to len nechal takto zaschnúť. Počkajte, utekám od toho slnka trošku. Že by to malo niečo do seba. No bojím sa ísť s tým beauty blenderom na to, aj keď som ho už strašným spôsobom... Ona to robí takou suchou vlastne húbkou, no, takým puffom na púder. Ja mám momentálne iba jeden špinavý, takže nebudem tento používať. A skúsim sa tu ešte posunúť do tieňa. Musím utekať pred slnkom. Tak, skúsme takto. To by mohlo byť lepšie, čo sa týka viditeľnosti. Akože čelo, ako zasychá, tak normálne to vyzerá v pohode. Hej, že nepohlo sa tam nič. Čiže, že by toto fungovalo normálne aj cez make-up, odpadnem. No, tuto neviem, ako sa budú správať všetky tieto nejaké vrstvy, korektor, jeden, druhý, tuto mám nejaký tieň, teraz zasa vlastne nejaké farebné plochy, také oddelené, že si dá človek nejakú kontúrovaciu vec, mastné líčka, púder, bronzer suché líčka, rozjasňovač, toto. Ja som teda dostala aj takúto doštičku od Geek & Gorgeous, na ktorú vlastne si to môžem ako keby naniesť, to SPF-ko a takto. Počkajte, ale jak to zasychá, tak celkom to vyzerá, že tam ostáva aj ten... No, skúsime na jednej strane poťupkať, ale toto sa mi zdá, že toto nefunguje. Že toto, keď na to začne vlastne ťupkať, že to dvíha. Že to dvíha ten make-up, čiže moja rada by asi bola, ak by niekto chcel to reaplikovať silomocou cez make-up, urobiť to tak, ako som to urobila ja a nebabrať to. To by asi bolo moje odporúčanie, lebo hovorím, mám ho už viac sa osušiť nedá. Už som ho vyžmýkala, osušila aj v uteráku niekoľkokrát a aj ešte v servítke, čiže nič mokré vlastne neostáva. No a aj tak, keď idem, tak mám pocit, že rozbíjam si. Hej, vidíte? Tuto. Už si to akéby gumujem. Vyslovene. Zožmolím a v podstate to tým odstraňujem. No pre srandu králikov idem pohľadať, ale dobre, som teraz na slnku. Nie je to môj obľúbený spôsob. Mám tu všade neporiadok. Skúsim pohľadať, či nemám ešte jeden taký, ale nemám. Jedine takýto. Ale podľa mňa to je tiež taká vec, že zostane to na tom puferi, hej, nie vlastne na tvári. Čiže za mňa, tak ako som povedala, nie som ja faninkou tohto štýlu reaplikácie, ale ak by niekto chcel, tak tuto ste to mohli vidieť v priamom prenose, ukážem vám na slnku, že nejaké pozostatky, keď sa takto pozrieme, tak nejaké pozostatky toho líčka tam ostali. Hej. A počkajte, pozriem sa v reálnom živote.
Ja by som nešla takto nikde. Nie. Nie, proste... Dať sa to dá, ale ja si myslím, že proste je to tam zvýraznené, hej, tá textúra vlastne toho make-upu a to všetko, čiže ja neviem, aj keď som v podstate pri bazéne niekde, no táto strana je úplne hrozná, aj tuto to môžete vidieť, ako mi to vlastne nadvihlo všetko. Čiže ja keď som pri bazéne a mám nejaký typ make-upu, no tak ja mám so sebou aj taký maličký odličovač, aj čistiaci gel, nejakú micelárku, nejaké tampóniky, čiže väčšinou mám vlastne spravené pri vode, no čo má človek pri vode, nemá nejaký komplexný make-up alebo čo, čiže SPF-ko hlavne, hej, možno trošku tónovaného, keď niekde mám nejaké príhody, obočie mám spravené, myhalnice mám vodeodolnou a možno nejakú kontúrku a lesk, alebo nejaký balzám takisto s SPF-kom a vlastne utriem si to tam, keď potrebujem aj reaplikovať, lebo ja neviem, bola som v mori a slaná voda, neviem čo, alebo že v bazéne ma ošpliechal niekto a cítim, že už áno, bolo by dobré. Tak si to spravím za 5 minút, tú procedúru. Toalety sú vo všetkých rezortoch, pri bazénoch určite, aj na plážach, aj v akých takých podmienkach, ale proste boli všade, kde sme napríklad boli my, čiže ja si myslím, že dá sa to zmanažovať aj na dovolenke. Ale s týmto by som proste sa nejako neobťažovala silou mocou, ale zasa proti gustu žiaden dišputát. Ak niekomu sedí toto, tak za nejakých zaujímavých podmienok a okolností sa dá asi aj táto verzia, ale ja proste naozaj si vyberám, čo je v tej chvíli mojou prioritou. Či je to ten make-up, či je to tá ochrana pred slnkom a podľa toho sa rozhodujem. Takže táto metóda za mňa nie. Čo dodať na záver? Na záver vás možno trošku preberiem takou studenou sprchou, pretože musím povedať, že vlastne je veľmi dôležité povedať si takú tvrdú pravdu a síce, že Slovensko patrí, pokiaľ ide o úmrtnosť na melanóm, bohužiaľ k európskej špičke. To znamená, že tu stále umiera príliš veľa ľudí na rakovinu kože. Je to ešte, by som povedala, horšie oproti Česku, pretože Česko má síce vlastne výskyt toho maligného melanómu vyšší, ale zachytia tam aj vyššie vlastne číslo a vďaka kvalitnejšej liečbe sa tam vlastne viac ľudí vylieči. Na Slovensku umrie viac ľudí na maligný melanóm a toto by mala byť alfa a omega toho, prečo je veľmi dôležité to SPF-ko používať. Netreba sa nechať nejako odradiť rečami ľudí, ktorí demonizujú vedu, demonizujú chémiu, takisto argumenty, že niekedy sme sa nenatierali a ja neviem čo, moja babka žila neviem koľko rokov bez melanómu. Nežijeme už v miernom podnebnom pásme, tak ako naše babičky. V podstate aj inštitút, neviem presne teraz nájsť jeho názov, ale volá sa Švajčiarsky federálny technický inštitút v Zürichu. V roku 2019 vlastne vypracoval štúdiu, kde porovnával v podstate nejaký vývin klimatický v jednotlivých štátoch a vlastne podľa tejto štúdie v roku 2050 bude v Bratislave také podnebie, ako je aktuálne v Canbere. To znamená, že tak ako u nás je v lete UV index 8,9, tak tam je také podnebie v januári. Takže na toto sa musíme všetci pripravovať. Ja budem mať v roku 2050 68 rokov, neviem ako vy, ale naozaj sa pozerajte na tú ochranu kože, najmä z toho zdravotného hľadiska, nielen z estetického, kvôli vráskam a tak ďalej. V podstate naozaj pribúda ľudí s melanómom, takže
máme na to dáta, hej, zasa nie je to nejaký môj výmysel, sú na to dáta NCZI, Národného centra zdravotníckych informácií a aj Národného onkologického ústavu. V podstate ročne na Slovensku pribudne takmer 1000 nových melanómov a ročne evidujeme úmrtie približne v počte 200. Takže 200 ľudí ročne zomrie úplne zbytočne na úplne zbytočnú a najľahšie v podstate manažovanú formu rakoviny, hej, ktorú môžeme v podstate eliminovať len tým, že siahneme proste po nejakom kréme a po nejakom ochrannom oblečení, po nejakom klobúku, slnečných okuliároch, hej, pretože poškodenie zraku takisto nie je sranda. Takže ja by som len naozaj chcela na vás apelovať. Natierajte sa. Ak vám nesadne toto SPF-ko, spokojne proste vyberte si také, ktoré vám sedí. Či chcete byť šťavnatý, mastný, vyživený, neviem aký. Hej. Je to jedno. Hlavne, prosím, nejaké SPF-ko používajte a majte krásnu, ale najmä zdravú pleť. Ďakujem za sledovanie, ďakujem za vašu pozornosť a naozaj želám vám, aby ste nepodliehali vlastne nejakým mýtom, misinformáciám, dezinformáciám a svoje SPF-ko si vyberali zodpovedne, tak ako si verím, vyberáte aj ďalšiu vašu kozmetiku.